Beči, beči, to je trieda piatakov. Piataci sú zlí. Ak nechceš žuvačku vo vlasoch, tak tam nelez. Mala som tam frajera. A rozišla si sa s ním, lebo ti dal žuvačku do vlasov? Mm-mm, ale dal mi žuvačku. Len tak. A kde je? Že vraj sa odsťahoval a prestúpil na inú školu. A nič ti nepovedal? On vôbec nerozprával. Chlapi, neboj sa, nájdeš si iného piatáka, ktorý bude vedieť rozprávať. Bude chodiť včas domov, nebude chodiť do krčmy, bude ťa mať veľmi rád a bude s tebou tráviť veľa času.